Treba povedať, že Milan Hodža bol politik, ktorý bol takým vizionárom, pretože už v čase svojho pôsobenia v politike vtedy, keď sa nikomu nesnívalo o zjednotenej Európe, on takéto vízie mal a chcel, aby štáty Európy vedeli spolupracovať a zároveň, aby si priniesli do tej Európy každý to svoje vlastné. A vždy deťom hovoríme, že treba vedieť spolupracovať a udržať si vlastnú tvár, chápeme v takom zmysle, zostať sám sebou. Strašne ma začal baviť tanec, ale aj predtým som chodila, ale to bol moderný tanec a mne sa veci páčil ten folklór. Tradície sú dôležité preto, aby sme nezabúdali na našich pradedkov, prababiek, alebo aby sme pamätali, že ako vznikla naša krajina. Takže páračky, presnejšie páranie pier. To sa vlastne ženy stretnú u jednej ženy doma a tá žena, ona vlastne oskobáva husy. Tradície sú potrebné na to, aby sme zachovávali aj našu kultúru a aby sme spomínali na našich rodičov, ako zakladali tieto tradície a kultúry. Folklóru ma priviedla mamina aj tatino, lebo oni tancovali ako ja, keď som bol malý. Na Kráľovej holi stojí strom zelený. Hej, slniečko horúce, hej, nepáľ, že ma nepáľ. Absolvent tejto školy si ctí tradície a kultúrne hodnoty našich predkov, dokáže spolupracovať s inými, ale zároveň si udržať vlastnú tvár.